Dobrý večer. Sledujete správy na programe Radiotelevízie Stará Pazova. Väčšina z 26 bodov dnešného 34. zasadnutia zhromaždenia obce Stará Pazova týkala sa opravného rozpočtu miestnych spoločenstiev a lokálnych verejných ustanovizní podľa nedávno schváleného opravného rozpočtu obce Stará Pazova. Väčšinou hlasov 41. odborníka všetky boli body aj schválené. V návrhu o organizácii obecnej správy okrem iného jednotlivé oddelenia prebrali práce, ktoré donedávna to vykonávala obecná bytová agentúra. Vyhlasovaných je aj niekoľko personálnych zmien v obecnej volebnej komisii, ktorej sa predsedníčkou stala Tatiana Graovac-Kristič, doterajšia zástupkyňa tajomníka obecného zhromaždenia, a na to miesto teraz je vymenovaný diplomovaný právnik Vladimír Jovanovič z Vojky. Pred výborníkmi hovorila aj riaditeľka Domu zdravia doktora Jovana Jovanoviča z Maja, doktorka Svetlana Dudičová, ktorá zahlásila otváranie služby pohotovosti v Starých Bánovciach na piatok 3. novembra a tiež akcentovala všetky doterajšie výsledky v obci týkajúce sa oblasti zdravotníctva. Rokovalo sa aj o medziobecnej zmluve o projektovaní, výstavbe a spravovaní regionálnych systémom vodozásobovania Východný Sriem, na základe ktorého sa obce Stará Pazova, India, Pečince, Ruma a Irig zjednočujú s cieľom jeho projektovania, výstavby a spravovania. Koniec zasadnutia priniesol otázky výborníkov, z ktorých sa jednotlivé týkali kvality vzduchu v obci Stará Pazova, ako aj trestnej politiky spätej s pálením strnísk. Do Belehradu dnes pricestovala predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová. V oddelených rokovaniach sa stretla s prezidentom Alexandrom Vučičom a premiérkou Annou Brnabičovou. Von der Leyenová dnes predpoludním pobudla v Podgorici, kde rokovala s čiernohorským prezidentom Jakovom Milatovičom. Ohľadom dnešnej návštevy vysokej európskej predstaviteľky hlava nášho štátu počiarkol, že s ňou mal dôležité rozhovory o Srbsku. Pokrajinský sekretariát pre urbanizmus a ochranu životného prostredia dal na verejné nahliadnutie návrh priestorového plánu infraštruktúrneho koridoru železničnej trate Belehrad-Šíd, hranica s Chorvátskom, a to predovšetkým v časti Stará Pazova-Golubince-Šíd a železničnej trate India-Golubince. Na komplexnej trati je plánovaných 7 staníc od železničnej stanice Golubince a na všetkých sa plánuje úplná rekonštrukcia. Tiež je plánovaná drôtová ohrada po celej dĺžke. Medzi plánovanými riešeniami pre ochranu prírody veľmi sú dôležité 2 nadjazdy v tvare ekologických mostov pre prechod divých zverí. Elektrohospodárstvo Srbska od zajtra bude uplatňovať nový cenník doručenej elektrickej energie, podľa ktorého pri dvojtarifných meračoch lacnejší kilowatt elektriny v tzv. Zelenej zóne bude stáť 2277 dinárov namiesto doterajších 2084 dinárov. Od zajtra budú platné aj nové ceny plynu. V priemere sa cena za meter kubický zo 43 dinárov zvyšuje na približne 47 dinárov. Podľa odhadov spoločnosti Srbiagas pri priemernej spotrebe asi 400 metrov kubických plynu účet bude vyšší o asi 1200 dinárov. Zajtra, čiže v stredu 1. novembra, v divadelnej sále v Starej Pazove o 20. hodine divákom sa predstavia staropazovskí herci Janko Šarkézy, Zdenko Kožík, Igor Piskla, Marina Baková a Alexander Bako v hre Kováči v réžii Alexandra Baka. Ide o predstavenie, ktoré zahrajú naši ochotníci v rámci 53. ročníka festivalu Divadelný Vavrín. Ako podujatie v rámci tejto prehliadky je aj výstava v predsieni divadla a ide o portréty hercov zo Slovenského vojvodinského divadla z Bašského Petrovca. Festival Divadelný Vavrín bude pokračovať na piatok 3. novembra, keď o 18. hodine vystúpia divadelníci z Bašského Petrovca a o 20. hodine z Nového Sadu. Slávnostné zatvorenie je na programe v sobotu 4. novembra. Dnes je 31. októbra, ktorý si pripomíname ako Deň pamiatky reformácie. Proces reformácie cirkvi začal sa 31. októbra roku 1517.
keď augustiánsky mních, nemecký teológ, kazateľ, reformátor a zakladateľ protestantizmu Martin Luther pribil na dvere zámockého chrámu vo Wittenbergu 95 téz proti predávaniu odpustkov a neporiadkom vo vtedajšej cirkvi. Podstatou reformácie bol od jej začiatku návrat k Božiemu slovu, náprava chýb a očistenie cirkvi. Vystúpením Martina Lutera vo Wittenbergu začal sa proces, ktorý nesie názov Reformácia. Hlavný predstaviteľ reformácie Martin Luther sa pre svoje postoje ocitol v nemilosti pápeža, ktorý na neho uvalil kliatbu a jeho knihy skončili v plameňoch. Luther reagoval spálením pápežskej buly s kliatbou a začal prednášať v nemčine, čím sa definitívne rozišiel s rímskou cirkvou. Svoje učenie neodvolal ani na sneme rížskych kniežat vo Wormse v roku 1521. Napriek zákazom sa jeho učenie šírilo po Európe a v roku 1523 začal opäť prednášať na univerzite vo Wittenbergu. Pre evanjelikov je sviatok reformácie nielen spomienkou na historické udalosti, ale ide o proces, počas ktorého si má jednotlivec aj spoločnosť uvedomiť, či je na správnej ceste, má napraviť chyby a usilovať sa o návrat na správnu cestu. Znamená to tiež každodenný návrat k Božiemu slovu. Na rozdiel od katolíkov, ktorí 1. novembra slávia Sviatok všetkých svätých a 2. novembra majú spomienku na všetkých verných zosnulých, evanjelici nemajú Sviatok všetkých svätých a 2. novembra na deň pamiatky zosnulých pri hroboch spomínajú si na svojich príbuzných. Srbský tenista Dušan Lajović postúpil do 2. kola Masters turnaja v Paríži, keďže dnes v 1. kole porazil Francúza Benjamina Bonziho výsledkom 2-0. Lajović sa v 2. kole stretne s Alexom de Minorom z Austrálie. Zajtra v našej krajine cez deň bude prevažne slnečno so slabým až miernym severozápadným vetrom, ktorý na východe krajiny občas bude silný. Popoludní pribudnú mračná, najnižšia teplota 6 až 11 a maximálna v rozpetí 6 až 21 stupňov Celzia. Sledovali ste správy v posledný októbrový deň. Ďakujeme za pozornosť.